Vráťme sa o niekoľko rokov späť. Predstav si, ako vyzerali autá kedysi. Nemali žiadne super schopnosti. Jazdili na benzín a ty si bol rád, keď ťa doviezli do cieľa. A teraz si predstav, ako vyzerá dnešné auto. Poháňa ho už nielen benzín, ale aj elektrina. Nehovoriac o všetkých tlačidlách, ktoré z neho robia priamo transformera. Takýmto vozidlám s kombinovanými vlastnosťami hovoríme hybridné. Presne rovnaký vývoj sledujeme aj pri vojnách. Napoleon využíval na svoje bitky kone, pušky, meče a delá. Ak by takúto vojnu viedol dnes, o víťazstve by už ani len nesníval. A teraz sa presuňme späť do roku 2023. Ak dnes akákoľvek cudzia krajina napadne inú, nestačí jej použiť iba klasické útočné zbrane. Podobne ako auto, aj vplyvní hráči využijú na dosiahnutie svojich politických alebo strategických cieľov hybridné, alebo inak povedané kombinované nástroje. Podstatou takejto hybridnej vojny je kombinácia viacerých techník boja. Okrem klasického ostreľovania či zhadzovania rakiet, keď je každému hneď jasné, že útočník útočí, sa boj odohráva aj v informačnom prostredí. Útočník chce totiž najskôr vyhrať vojnu v našich hlavách a presvedčiť domáce aj svetové publikum, že následnú otvorenú vojnu bude viesť oprávnene. Nástroje hybridných hrozieb teda slúžia na ovplyvňovanie verejnej mienky a zmenu svetonázorov. Čo to tie hybridné hrozby konkrétne sú? Azda každodenne narazíš na dezinformácie. Tie šíria zahraničné veľmoci prostredníctvom sociálnych sietí, četovacích aplikácií, ale aj v televízii či rozhlase. Hybridnú hrozbu tiež predstavujú politické strany. Samozrejme, nie všetky. Niektoré ale môžu byť financované zo zahraničia a plniť si domáce úlohy podľa zadania cudzieho aktéra. Výnimkou nie sú polovojenské skupiny, hovoria si aj domobrana. No ver tomu, že ak by tu vypukla reálna vojna, tvoj dom by neobránili. Skôr by asi pomohli agresorovi. Obrovským strašiekom sú aj kybernetické útoky. Mnohí ich podceňujú, ale ak by hackeri napadli kritickú infraštruktúru štátu, teda vlaky, nemocnice, školy, ministerstva a tak ďalej, rozpadlo by sa to tu ako domček z karát. Cudzie krajiny sa môžu do krajiny, v ktorej chcú ovplyvňovať dianie, vkradnúť aj ako tichí spoločníci firiem. Predstav si, že by náš úhlavný nepriateľ vlastnil podiel v SPP, teda v slovenskom plynárenskom priemysle. Slovenské domácnosti by mohol odstaviť od plynu jednoduchým otočením kohútika. Pozor si daj aj na protesty. Zisti si, kto ich organizuje a či má naozaj aj čisté úmysly. Ako vidíš, cudzí aktéri sa neštítia využiť čokoľvek, čo by verejnosť čo i len milimeter naklonilo na ich stranu. Na hybridnú vojnu preto zneužívajú aj tému migrantov, ambasády, bojkoty či diplomatické sankcie. Možno si teraz hovoríš, že veď aj v minulosti existovala propaganda a prečo potom hovoríme o hybridnej vojne práve dnes? Áno, existovala, ale jej rozmery neboli také masívne a politici nemali k dispozícii toľko nástrojov, ako majú dnes. Existovala propaganda. Verejnú mienku ovplyvňovali tak, že ľuďom napríklad rozdávali noviny, kde prezentovali len jeden názor. Jej dosah bol však oproti dnešným sociálnym sieťam zanedbateľný. Ako dlho to už celé trvá? Minimálne 10 rokov. Žiaľ, vedeniu hybridnej vojny veľmi pomáhajú rozšírenie internetu, sociálne siete a ponovom aj umelá inteligencia. Nestan sa terčom hybridných hrozieb. Buď zdravo skeptický a overuj si informácie.